No išli sme rally školu o minulý rok v SRPčku, takže trať poznáme, dá sa povedať, tak uvidíme, čo to bude. Mali sme problém s prevodovkou na ostopečiach, tak ideme ju otestovať, či to vôbec bude fungovať tak, ako má. Marcel Slamka, Airwalk Racing Team a Ford Fiesta ST 150, štartové číslo 30. My sme spokojní, síce máme ešte problém s obutím a teraz sme mali teraz tejto rýchlostke problém aj s interkomom, čiže som spolujazdca menej počul, ale spokojní sme. Veľmi dobre, až na to, že sme náš protivník sa tam trošku prevrátil, tak sme boli z toho trošku rozladení, ale už je to dobre, tak ideme ďalej. A sme spokojní hlavne. Racing. No, sme spokojní, zlešovali sme sa kolo na kolo, takže úplne super, takže úplne spokojnosť. Rally Prešov sa nám podarila tak, ako sme chceli, kdežto ustopeči sa nám vtedy nepodarili, takže spokojnosť 100%.